Takže vítajte u mojom poslednom a 9. videi. Takže toto je posledný diel tejto hry. A dneska porazíme Bowsera. A vlastne budeme mať ja furt padám do tých. Budeme mať 9 videí z tejto série. Takže dúfam, že ste si užívali tejto série. Takže a rovno už je tu Bazí. Ozaj. Dneska večer, ešte keď som keď som ešte začal točiť, tak som pozeral správy a bola 2% šanca, že meteorit padne na Zem. To je iba 2% šanca. Ale môže sa to stať. Ale plus máme oceány, takže a vlastne my sme vnútrozemský štát, takže by sme sa najmenej mali bať. Takže a furt! Kde je power up? Kde je hejbik kokos? Čo si píšem? No a to vám, že tento diel bude dlhý. Vy asi viete, že je. To seka nejako. To kde je? Kde je tá vlajka? Som až tak ďaleko. Wow. Ja si musím radšej pohnúť. A nerobiť blbosti, tu musím ísť zase. Ale koník. Toto malé jamy mi robia najviac problém. Aj. Tak. Tu bola niekde hviezda. Tu. Tak rýchlo. Toto musí byť. Tak. Takže. Tento čas, proste, v tejto hre čas ide veľmi rýchlo. Nejde proste sekunde. Ide asi pol sekunde viac. Láky to teraz ťa dám dole, ja si nedám. Hejbik? Nie. Ježišmária. Áno, toto je dobré. One up mushroom. One up hryb a ten vám dá extra životy. Že teraz iba jedenkrát, čo sa objavil v tejto hre. Nie viac, ešte aj skôršie som videl vo videu. Hej, konečný kokos. Neviem. Musím ju zastaviť.
Aha. Nebude niečo tu. Aha. Aj. Toto je tá sprostosť. Nie, počkaj, ja chcem sa prepnúť na veľkého Maria. Už 5 minút a som iba, ani sa nečuduj svet. Tak. Presne tak, to som sa naučil. Hovoria, že toto je najlepšia hudba tejto hre. Ja tak nesúhlasím a neviem, prečo to je taký hit. Nie. Späť. Tak. Predposledný. To je ten, to z tých Hammer Bros, tých kadiukari. A pozrite sa, toto je nové, že je tu polka hradu. No a tu budú tí kadiukari. Tu máš. A tu sa niekde skrýva nejaký blok. Asi na konci. Chytí smrťavé. Dve muchy jednou radu. A tuto. Ale na čo je mi to? Ani neviem. Iba na peniažky. A že toto je asi, keď nazbierate veľa peniažkov, tak to je čisto že robíte 100% tejto hry. A možno nie. Začalo to možno Super Mario Bros. Free. Alebo Super Mario World. No. A prvú Mario hru som hral Super Mario World. Neviem, čo som to hovoril. Možno áno, alebo neviem. A možno aj prvá hra, ktorú som hral. Takže, a to bolo fakt moje detstvo. Zahrajte si to, prosím. Je to aj na Nintendo Switch. Kľudne si to, je to na Nintendo Switch Online, Super Nintendo Entertainment System. Ježiš, toto je blúdisko. Všetko je šedé, super. Ježiš. Nie! Toto je trik, podľa mňa mám ísť hore. Dobre, to som správne. Som dobre? Nie, ja som na začiatku, dojti. Do prdelky. Že viem, že toto tu máme ísť. Tam hore, viem, na 100%. Až hnedé korytnačky. Divné. Tu máš. Ajajajaj. Kuník! Nie, takto to musím. Kokos, kto dal sem tie kojdnačky? Tak, tu je blok.
zľavy, ale nemôžu byť zľavy, keď... Ojoj. Toto je fakt cool. To podobuje bohužiaľ, pozrite sa. Krásna. Krásna grafika. To som... Vlaspajil. Ako bol, že to hrám na Nintendo Switch. A neviem, keď to aj na starej konzole, neviem ako si to uložili, lebo... Ja to fakt neviem. A keď zomrú, tak to je divné. Možno tam to je dobré, ale... A aj sme na konci. A to ten skutočný musel. Kadivka. Čo? Ani nedal oheň. To je také neviditeľné. Také, kamoško. A princezna. Ďakujem, Majo. Tvoj... quest, no viete, je u koncu. Že môžeme začať nový... Čo je quest? Ja viem, čo to znamená, ale... Že niečo dôležité, nejakú úlohu. /B, aby si... vybal svet. No, a toto je to. Toto už je proste dohraná hra. Potrebné. Ale ešte je také, že... ťažká verzia, že napríklad od začiatku idete a tu sú Buzzy Builders, takže je to iba ťažké. Možno iba Buzzy Builders je tu. Ja ešte niečo nejaké, že také, že sa veci asi pohybujú rýchlo. A to je všetko. No. Takže. Ďakujem, že ste pozreli. To bola pre mňa fajn séria. A nezabudnite dať palec a dajte odber, ak ste tu a uvidíme sa pri ďalšom. Takže majte sa.